Priestory Centra voľného času v Holíči patrili vo štvrtok 14. marca žiackým recitátorom, ktorí sa zúčastnili na 56. ročníku Hurbanovho pamätníka. Obvodné kolo tejto tradičnej súťaže v umeleckom prednese poezie a prózy pripravilo aj tento rok Záhorské osvetové stredisko v Senici. Za mesto Holíč prišla účastníkov privítať zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Sa vždy teším, akými výsledkami nás to vždy očaríte a akými krásnymi prednesmi. Takže ja nebudem dlho rozprávať, lebo to není o mne. Ja sa teším, že som mohla prísť medzi vás, rada si vás vypočujem a nech sa vám dneska darí, aby ste boli všetci spokojní. Svoj recitátorský talent prišlo na súťaž ukázať 26 mladších aj starších žiakov z Holíča, Kbiel, Unína a Brodského. Jednotlivé prednesy, ktorými boli úryvky básničiek, rozprávok či poviedok, hodnotila trojčlenná odborná porota. Žirafa sa pobrala do mesta po krajčí. Z nedelných návštev poznala krajčíra Šimona a jeho dcéru Moniku. Krajčí sedela pri okne a šil. Veronika skríkol a pichol sa ihlou do prsta. Prosím vás, pán Šimon, skrátite mi krk. Posmieval sa mi na každom kroku. Sťažovala sa žirafa Veronika. Krajčír sa dal do práce. Žirafe raz, dva skrátil krk, pekne ho pozašíval a vyhodil. Zoo sa všetci veľmi čudovali, čo za strakatého koňa to prišlo. Hihihi, pozrite sa, žirafa sa vracia z dovolenky, zaškrečal v klietke papagaj. Zabudla si meste krk. Veronika vošla do ohrady a chcela si dočiahnuť zväzok banány. Banány viseli vysoko nad hlavou. Nemohla ich dočiahnuť. Až teraz prišla na to, aký bol pre ňu krk osožený. A to sa môže. Nemôže. Nezabúdaj, že hrešiť sa dá aj myšlienkami. Reholná sestra Tereza prísne zodvihla ukazovák. Adela sa zamračila, odula spodnú peru, ako vždy, keď sa hnevala, a špičkou nohy začala kopať do kamenia. Adela, prestaň! Zničí si topánky! Teraz chod dovnútra a premýšľaj o tom, čo som ti ráno povedala. Adela sa neochotne otočila na pete a vošla do domu, v ktorom býva 3 mesiace so svojimi 2 bratmi. Ja by som chcela tento rok veľmi pochváliť deti a ich pedagogov, ktorí sa im venovali, lebo aj oproti minulému roku tu je vidieť naozaj výrazný posun. Vo všetkých kategóriách vlastne boli výrazné prednesy, deti nás dokázali predniesť do svojich príbehov, vykresliť atmosféru. Boli veľmi dobre vybrané vlastne texty, ktoré posúvali ten prednes tých detí, takže naozaj sa nám to veľmi tento rok páčilo. Narodeninový dáček. Lenka mala tajné prianie, že vždy chcela mať jatko. Ocko, prosím, kúp mi jedno, chcem ho, aspoň na krátko. No a potom, kam ho dáme? Ocko na to pýta sa, zviera, tak to je tvor živý, ani je dáka okrasa. Na Holíčskom námestí vyschol prameň stúpa. Možno, že raz vytriskne. Možno, na deň súdby. To vtedy svet pochopí, dávanie je šťastie. Ten, kto dáva, radosť má, jeho pokoj rastie. Kto však druhých nevidí, ten sám seba ničí. Toho bieda osedlá, šľahá ho jej bičík. Ostrohami bodá ho stále vpredženie. Kto chce stále viacej mať, nemá potešenie. Žiaci boli rozdelení do 3 kategórií, v ktorých porota vždy ocenila 3 najlepších. Medzi najmladšími žiakmi sa v prednese poézie umiestnili na 3. mieste Laura Pekarovičová a Nela Horínková. 2. miesto patrilo Rebeke Hanzalíkovej a na 1. mieste skončila Hanna Repáňová z domácej základnej školy Bernoláková. V prednese prózy patrilo 3. miesto opäť 2 žiakom, Tereze Kovčužíkovej a Tristanovi Alexovi Bublincovi. Na 2. mieste sa umiestnila Adela Jureňová a 1. miestom bola ocenená domáca Silvia Krchňavá zo základnej školy Bernolákova.
V druhé kategorii v prednese poezie byly udělené 2/3 místa domácím žiačkám Julii Lorencovej a Vanese Žilkovej. Druhým místem porota ocenila Ester Hoferkovou a prvá skončila Zuzana Štefflíková. Na dělenom 3. místě se mezi recitátormi v próze umístili Zara Horinková a Alexandra Gorbatěnková z Holícké základné školy Školská. O stupeň vyššie byla oceněna Laura Antalíková a prvním místem se mohla píšit Hana Kumpanová z Kbiel. Kategória najstarších žiakov priniesla v prednese poézie 3. miesto Linde Horinkovej, 2. skončila Aneta Černá a 1. miesto patrilo žiačke základnej školy Školská Linde Flážíkovej. V próze sa na 3. mieste umiestnila Amanda Nemcová, 2. miestom bol ocenený Nikolas Dubecký zo základnej školy Školská a 1. miesto si odniesol Belčan Jakub Jureňa. Páčilo sa mi, že deti sa tých textov chopili veľmi prirodzene, čo je najdôležitejšie vlastne pri tých prednesoch, aby tí deti neboli len naučení ten text, ale naozaj ten príbeh prerozprávali, tak ako keby nám chceli povedať, čo sa vlastne udialo, či už v poezii alebo v próze, a toto sa im vo väčšine prípadoch naozaj darilo. My sme teda záhoraci a máme problém s tým našim nárečím a málo používame ľ a spodobovanie a podobne, a to by som tiež chcela tuto vyzdvihnúť, že deti sa s týmto výborne popasovali a naozaj tam tie naše záhoracké neduhy neboli cítiť. No a na čom by teda ešte mohli popracovať? Tak určite na artikulácii, výslovnosti, lebo tréma robí svoje, na tempe. Vlastne to je určite tiež spôsobené tým, keď sa bojíme, tak vlastne sa viac deti ponáhľajú, a naopak niektorí zase, aby popracovali s tým, že nezdôrazňovať každé slova v prednese. Víťazi jednotlivých kategórií v poézii a próze postúpili do okresného kola, ktoré sa bude konať 26. marca v Skalici. Krajskú súťaž bude hostiť Trnava a najlepší krajskí recitátori absolvujú v júni celoslovenskú súťaž Viezdoslavov Kubín.